Máš nejakú celebrity fitness crush? Reception vo fitku. Ale ktorú? Tu je viacero. To ostane tajomstvom. Ona sa nájde. To ostane tajomstvom. Ako sa voláš a odkiaľ si? A som Palo a som z Bratislavy. Povedz, kebyže máš do konca života cvičiť 5 cvikov, aby si odmakal celé telo vo fitku, jaké by to boli? Bench press, kliky, zhyby, drepy a sex. To je kardio. To je cvik? OK. Povedz, kebyže máš jedno jedlo, ktoré by si jedol celý deň, raňajky, obed, večera, aby si naplnil všetky makra, jaké by to bolo jedlo? Kurácie prsia, ryža a obloha. Klasik. Klasika. Koho máš takú akože vysnenú osobu na fotene? Fúha, tých je veľa. Ani neviem, kde začať, teraz si ma šokoval. Môžeš povedať jednu babu a jedného chlapa. No chlap asi Brad Pitt, ten vyzerá byť ohybný.